Ty si hlavný organizátor alebo otec tohto techna. Mohol by si na to niečo povedať? Nie som hlavný organizátor, ja len požičiavam slobodné územie slobodným ľuďom. Ja za nič nezodpovedám, toto je inštantný festival. Oni prídu, zalejú sa a vybalia sa. Čo sa mi na tomto páči je to, že toto založila moja stará mama, ktorá má 92 rokov. Nebral som ju sem tieto dni, toto by nemusela vidieť, ale odtiaľ vychádza tá filozofia slobodného územia. Ona bola sebestačná jednotka, všetko fungovalo a takto isto teraz funguje to, že toto je súkromná akcia. Nepúšťame sem policajtov, nepúšťame sem iných, lebo to je náš priestor slobodný. Free techno znamená slobodné techno. Techno je elektronická muzika, repetitívna, rýchla. A free techno je viac menej nielen muzika, ale je to trošku viac, teda ako pre koho. Niekto sa príde len rozbiť, niekto proste to v tom vidí trochu viac, napríklad tu na všetci skoro. Normálni ľudia, pracujúci väčšinou a proste je to ako veľká zábava. Viac menej venujeme sa tomu, aspoň teda my, už skoro 8 rokov, ale vlastne tento štýl vznikol v Anglicku, vznikol asi v 80. rokoch. Vznikol proste ľudia, ktorí viac menej nebývali viac menej nikde, takzvaní squatters, si začali robiť takéto sound systémy. A vlastne prvá vlna free techna bola v Anglicku. Na, die Musik ist die Droge. Droge. Scheiß auf Drogen, Musik ist die Droge. Ja. Toto sú blázni z Anglicka, Nemecka, Rakúska, Francúzska. Francúzi som chodil už najradšej už 4. rok, že toto je najlepšia party tu v rámci Európy. A to sú chalani, ktorí si celý rok pracujú, našporia si na auto, na nákladiak a potom jazdia mesiac po Európe. A vysvetľovali mi, že tu sa im páči najviac, tak ja som na to hrdý. Rešpekt prírode, k ľuďom, stretnúť nových ľudí, zabaviť sa, je to super.